posledná otázka, lebo už nemám dobrý pocit z toho. Ho očistím a nabijem ho. Dneska normálne ho dám von na mesiac. Kývadielko hýbem tým... No. Kývadielko hýbem... Jak sa to spýtam? Ďakujem, kývadielko. Jak sa to spýtam? Kývadielko, hýbem tebou ja. Počkaj. Kývadielko, hýbem tebou ja. Vibruje. Ďakujem, kývadielko. Ja si myslím, že nechce. Normálne ja cítim, že ja s tým kývadlom nerezonujem. My sa potrebujeme nejako napojiť na seba s tým kývadielkom. Prisahám, že včera som urobila očistu. Koľko to stojí ten kameň? Toto stalo 5 €. Toto kývadielko stalo 5 €. Neviem, čo je to za kameň. Ale sú aj drahšie. A určite časom si kúpim aj drahšie a drahšie kamene. Napríklad tieto náramky. Tento stojí 27, alebo tento 27 a potom tento 19 alebo tento 19, neviem, proste jeden stal 27, druhý 19. Môžem sa opýtať dačo aj na seba. Je akože veľa, ktorí ľudia to robia, že im dávajú otázky akože na cudzích ľudí, ale ja to nebudem robiť. Ale ja som mala dneska strašne zlý sen, ľudia. Neviem, že či to má spojito s niečím takýmto, že kamene začalo vibrovať, tak to znamená, že asi má dosť. No. A druhá vec je, že vám poviem ten sen. Proste ani neviem, ako sa začal. Bola som vonku s XX. Akože predtým, čo som mala, pred týmto ex som mala, tak s ním som bola vonku a išli sme. A mali sme trávu, nehulím, ani nič takéto nerobím. Mali sme trávu a voľakám sme išli na nejaké parkovisko, kde boli lavičky. A boli tam dve baby a 3 chlapci. No a tiež hulili trávu. A ja som si dala a ja im vravím, že toto je slabé. Že akože či nemajú dačo silnejšie. No a že to nič nerobí. A my sme sa proste bavili, smiali sme sa. No a keď som im povedala, že to nič nerobí, že to je úplne zlý akože matroš, tak tá jedna baba ma chytila za ruku, dala akože takto okolo seba si ju dala a pokúsala ma do tej ruky. A v tom momente mi začala trpnúť v tom sne celá ruka a celá polka tela. A ja som spadla na zem s tým, že sa mi úplne, že už zahmievalo pred očami. Zahmievala sa mi pred očami, spadla som na zem a iba som počula, že ona je mŕtva, že ideme. Ja neviem, že či záchránku volali, alebo či odišli. No a tak som sa zobudila.
A tak som sa zobudila, že som v podstate, že ja v tom sne som vedela, že ja umieram. Ja som vedela, že toto je smrť. Ale nevedela som otvoriť oči v tom sne. Ja som vedela, že je to proste... Proste ja som vedela, že ja oxtrím nahlásený a za čo? Vieš? Za čo však? Tak sa majte krásne, lúčim sa s vami. Proste ja som vedela, že ja zomieram na tej zemi a chcela som strašne silno môcť otvoriť oči a zavolať záchranku. Ale v tom momente som sa proste zobudila. Jak som si uvedomila, že zomieram, som sa zobudila. Trochu mláska, však len mám žuvačku. No a kto ide dneska, ona? Už áno. Kto ide dneska so mnou na tej korčule? To chce hodiť na cudziu babu a to Sandy bude vrah. Fuj, to bolo aspoň 2 fínske večer pred spaním. Ja nehulím. Ja nič takéto škaredé a zle nerobím. Keď som bola mladšia, tak som skúšala trávu, ale nehulím. Čo si? Vyzerám tak, že by som bola také dievča? Tak nemám brať so sebou. A sa Vlado sa ide so mnou teda korčulovať. Dneska môže to byť kľudne aj cudzí človek. Dáme také stredko. Ale nie, ja sa bojím. Ja som dosraná. Bych sa te bál. A odkiaľ si, Patrik? Dnes bude mať pokračovanie ten sen. A čo piješ? Čistú vodu. Akože keď pijem, že aký alkohol pijem, tak víno už ani ne. Pretože vo víne je strašne veľa cukru. Vodku. Neochutenú vodku z čistú vodu. Aby som proste nebola zavodnená, nafúknutá, aby som nepribrala z alkoholu. Ale ináč víno. To je pravda. No ale keď už mi je, že ťažko, že pijem čisto, že zapijam alkohol s čistou vodou, tak akože kľudne si dám 2-3 glgy dačoho sladkého k tomu, vieš, ale tak, že by som zapíjala vodku kofolou alebo džúsom, tak to nie. Červené, Ja nepijem alkohol, kde je veľa cukru. Keď som v meste a som bez auta, tak áno, dám si nejaký miešaný drink, kde je proste 1 000 000 kalórií, ale takých drinkov ti stačí 1-2, vieš. Pozývam ťa na pohárik. Red Bull nepijem. Nie, to je proste svinstvo prvotriedne Red Bull. Tak veľa akože áno, mne už z toho, že drbe na hlavu, ale ja mám strašný strach z toho piť dačo, kde je veľa cukru. Radšej zmrzlinový pohár všakže.
No ani zmrzlinový pohár si dávam. Ja keď si dávam zmrzlinu, tak ja si dávam, viete, aké kopčeky? Jak máte tú lyžicu. Tak ja si dávam polku. Tá lyžica má nejakých 30 gramov zmrzliny naberie. Ja si dávam 15 gramov vždycky zmrzliny. Buď lotusovej, alebo Raffaello, alebo to, čo bude. Ja si nakladám sama do vosku. Nie. Keď sa niekto menší kopček, tak normálne platí. Tak jak je uvedená cena za klasický kopček. Euro 50.